dneska robíme nové video a o novým updateu Douč postavil dom. OK, tak poďme sem, tu mám túto parcelu, tak idem postaviť nový dom. Jak si myslíš, že tento update bude? Asi dobrý pre mňa. OK, tak kúkneme sa rovno na ten dom a kámo, kúkaj na to, OK. Môžeme sa rovno na to kúkneme, kámo, proti furt dancuješ. Neviem. Dobre, to je jedno, poď za mnou. Dneska vám ukážeme nový dom, ktorý tu je v updateu, takže poď sa kúknúť sem a tu je rovno i prvý secret a skúsiť do tej letničky. OK. No a teraz chod tam a kúkaj, to je prvý secret i v tomto updateu, takže ja myslím, že fakt super. Takže môžeme zavrieť toto a ešte tu secret safe. Myslíš, že ho nájdeme? Možno, ja neviem ani. Dobre, tak môžeme sa kúknúť na ten celý dom. OK, vypadá fakt dobre. Tu sa môžeš kúknúť, vypadá fakt super vec, takže môžeme rovno ísť sem, tady je záchod, taková toaleta, skvělý, musím říct. A ešte môžeme sa kouknúť napríklad nahoru, co myslíš, že tam bude? Ja neviem ani, lebo... No tak ja vám ti řeknu jednu věc a to, že tam je safe. Safe? No, tam je ten secret safe, takže pojď za mnou a tu je, takže ukož, takže je tady a kamo, koukej, vypadá to jak normální zrkadlo, že? Jo. No tak koukej na to, já tady dám žebřík, počkej chvíli, já tady dám žebřík, já musím ho ještě pro mě najít, protože to trošku blbej, to je jedno, takže tady to položím a teďka koukej, jdi tam na ten žebřík a skoč tady. OK. Ale choď tam. Kamo no, a teďka se koukni. A tady je první secret, no už se teda druhý. Takže to je fakt skvělý, ne? Jo. A ještě je taktiež vo streche jeden secret, na ten sa tiež môžeme kúknuť. Takže super, pod za mnou. Tu je ešte nejaký malý záchod. Za to každý kúkam preč, no dobre. Dobre, už mám, som si vynežádil na tom záchode a poď teraz sem. Tu je ďalšia časť domu, tuto už vyzerá celkom dobre. Ďalší záchod ten doma asi má asi 100 záchodov, alebo neviem, to asi Pravda. je dosť dobré. A teraz kúkni tu, nevidíš aké dvere? Skúsiť nájsť. To tu. No tak teraz ho tam. To čo je? To je nový secret, ďalší, takže už je to tretí secret. Tretí? No, Si mi hovoril, že to sú dve. tu dom má 4 secrety. Ukáž. Ešte ďalší má, no podľa mňa. Ešte jeden secret je v streche. Ďalší sekret vo streche? No dobre, poď za mnou, ja ti ten secret rovno ukážem, takže poď sem. Tu je ten secret, keď pôjdeš semka, tak Kde si? Tu sem. Ok, počkej, alebo vieš čo, poďme ešte raz naspäť. Poďme na balkón, lebo na balkóne to je takový video. A kam tu takto vlezol, to je jedno. Poď za mnou. Pôjdeme na balkón a na balkóne je jeden tiež secret, takže poď sem a teraz kúkaj. Takže poďme sem. Som ťa strátil. Teraz som tu. Počkej, poď si naspäť. No, teraz som tu. Ok, poď za mnou. Je tu ďalší secret, takže kúkaj na to. Poďme sem, ja musím prvé nájsť nejaký gauč. Vieš, kde sú gauče? Nie. To je jedno. Mám tu prvý, je to ten, takže super, tu tak poskladám na seba gauče. A na tie gauče sa môžeme dostať na strechu, takže poď za mnou, kamo, tak super. A teraz choď úplne hore na strechu, kamo. Ja som spadol. Ja som tu už. Dobre, na streche je ďalší secret a to musíme sa tu nejak dostať, takže poďme sem a teraz to musí skočiť. No dobre, ja som sa mi to úplne nepovedal, ale proste v streche je ďalší secret a si chápete. Hej, dobre. No dobre, tak toto je asi všetko. Takže čus!